Gabriel García Márquez a jeho román 100 rokov samoty sa radí medzi najvýznamnejších románov 20. storočia v latinskoamerickej, ale aj vo svetovej próze. V románe opisuje hlavne príbeh rodiny Buendovcov, príbeh, ktorý sa odohráva 6 generácií vo fiktívnom meste Macondo. Kniha začína netradične. Prvé vety by som si dovolila nazvať titulom In media res, keďže vety začínajú opisom, respektívne spomienkou potomka druhej generácie, ktorý sa ocitá na hrane smrti a obzerá sa naspäť do svojho detstva. Z prvých strán knihy sa dozvedáme o prvom členovi tejto rodiny, José Arcadio, zakladateľ fiktívneho mesta Macondo. Rozpráva príbeh o začiatkoch tohto mesta, predstavuje svoju rodinu a snaží sa bojovať s útrapami, ktoré mu život hádže pod nohy. Príbeh ďalej rozpráva o ďalších členoch rodiny, synoch a ich bojov, o potomkoch jeho synov. Potom sú tam potomkovia 4. generácie, 5. generácie a 6. generácia rodiny uzatvára tento príbeh. Kniha kritizuje a opisuje reálny a ťažký režim, problémy v tedajšej doby, ťažký život ľudí, ktorí sa osamostatnili, bojujúci so životnými podmienkami, bojujú navzájom so sebou. Prezentuje nám ich výchovu, aké boli počiatky obchodovania, akú moc malo obyčajné slovo a ukazuje nám, že múdreho vizionára nasledujú ľudia, získava ich rešpekt, stáva sa ich vodcom aj bez nejakého titulu, dôverujú mu, aby ich viedol v tých ťažkých časoch. Kniha sa mi čítala trošku ťažšie, keďže autor občas prechádzal z prítomnosti do budúcnosti alebo niekedy do hlbšej minulosti. Avšak príbeh bol veľmi pútavý a poučný.